Coach Machine. Ale chodí aj po tej prášine iba. Dobre, ale to treba myslí, že treba kosiť. A ide na mňa? Tak podľa mňa nekosí trávu, on si posadku zbíra len tý, ale ako výsky. Váženie, Pálko, také veci, to víme, kedy je málo. Ojde sa u nás. Oni môžu za to iné,
Thank you.